tomto třetím návodě si ukážeme, jaké funkčné prvky dokážeme vkládat do webové stránky, kterou jsme si vypublikovali pomocou technologie SharePoint Online. Pojďme se najskôr pozrieť na ceny. Tato technologie, o které hovoríme, stojí 7,25 eura mesačně. To znamená, že je možno na mieste sa zamyslieť, koľko nás mesačně stojí náš webhosting a akú možnosť máme ho upravovať, tento webhosting, koľko nám to dá práce. Tu na ta technologie je veľmi produktívna, pracuje sa s ňou rýchlo a v podstate, keď sa pozrieme na tých 7,25 eura, tak nám z toho vidí, že pravdepodobne vychádza lacnejšie ako webhosting, ktorý práve platíme. Toľko o cenách. Poďme sa pozrieť na úpravu. Toto je naša webová stránka, ktorú vidia návštevníci. My sme sa dostali do administračného rozhrania, webové stránky a pozrieme sa do záložky vloži. To znamená, budeme pracovať s častými alebo s aktivnými brokami, ktoré je možné vkladať do našej webovej stránky. To znamená, je stvorný priestor a budeme počítať. Takže, za prvé, môžeme vložiť do našej webovej stránky obrázok, ktorý vložíme buď z galérie tých, ktoré už máme a v portáli vložené, alebo nahráme zo svojho počítača. Oni sa nahrajú do tej galérie vlastne a potom ich môžeme pridať. To znamená, že ja si tu vyberiem napríklad tu na ten banner, vložiť obrázok. Tak, vložil som obrázok, tu máme za prvé. Čo ešte dokážeme vložiť? No, obrázok sa mi nezdá nejaký príliš veľký, tak ho môžem veľmi jednoducho zmenšiť, môžem ho chytiť a preniesť pod text, môžem ho preniesť sem. Čiara. Vložím si oddelovaciu čiaru, napríklad. Môžem formátovať vlastne tú čiaru, keď sa mi ju podarilo označiť. Forma zóny. Tak nie, nepodarilo sa. Tak. Ale dokážem ju vlastne presúvať takisto ako ten obrázok. Alebo ju dokážem treba sa odstrániť. Môžem vložiť ďalej. Po tretie, tabulku. Vložím tabulku. Tak, mám tu nejaké tabulky základné na výber. A asi môžem ešte upraviť, dajme tomu počet riadkov, dám 6. Alebo farbu záhlavia si zmením na fialovú. Vložil som si tabulku, do ktorej môžem dopisovať hodnoty. Tak, a zase môžem tú tabulku ďalej formátovať. Kliknem na túto tabulku pravým tlačítkom a môžem zlúčiť sklopce alebo riadky a tak ďalej. Možnosti tu mám viacero na výber. Pozriem sa na vlastnosti, môžem meniť farbu, šírku ramovania a tak ďalej. Treba si to preklikať, tých variant je tam naozaj mnoho. Tak, poďme sa pozrieť po štvrté. Čo môžeme vložiť? Môžem vložiť hypertextový odkaz. Takže Office 365 napríklad a označím si ten text, dám vložiť hypertextový odkaz, môžem tam vložiť vlastne e-mailovú adresu, to znamená, že po kliku toho človeku otvorí, pokiaľ mám dajme tomu Outlook, tak novú správu a môže ho hneď odoslať, má tam vyplnenú tú e-mailovú adresu. A môžem tam vložiť odkaz na knižnicu, na nejaký súbor z mojich dokumentov, pokiaľ ich tam mám teda nahráté tu na v tom portáli. To znamená, ja tam nahrám treba cenníky, PDF-ka, hocičo a môžem sa na ne odkazovať
a uživatel si může vlastně tyto ceníky stáhnout z mojej stránky. Výborné úložiště, prostě jednoduché. Tak, můžeme odkazovat na webové stránky, které už mám tu na tom portáli, alebo můžeme odkazovat na externé webové stránky. Tak, a zaklikněm, že chcem, aby se otvorila stránka v novom okně. Tak, mám vytvořený link, já to vložím, aby jsme viděli, co se stalo. Tak, vidíš, že na mojej prvej stránke mám vložené logo, mám tu čiaru, mám tu tabulku a mám tu odkaz, na který keď kliknem, tak se presunem na externou webovou stránku, otvorila se mi nová záložka. Pojďme ďalej. Po štvrté, po piaté. Můžeme vložit prezentaci. Velmi šikovná funkcionalita, to znamená, že si nějakou pomenujem tento můj album, například certifikace a vyberem si některou ze štýlů prezentace. Pokud dám nějakou zložitější grafiku, tak má upozornit systém, že vlastně uživatel, aby mu to pěkně designovo prehrávalo, tak musí mít v svém prehlédači Silverlight nainštalovaný. A pokud chcem tedy vlastně, aby se to úplně všechno zobrazovalo, tak si vyberem nějakou jinou šablonu. Tak, asi nám tu má, že chcem, aby to po 5 sekundách preblikávalo. A chcem, aby to malo zobrazené ovládací prvky a na to, aby to mohlo uživatel posunout. No a teraz do té galerie asi nahážem prostě obrázky, co tam chcem prehrávat, dajme tomu tyto, no a tento nechcem, tak ho križikom dám preč a kliknem na dokončit, alebo můžem dát vyhledat další obrázky a nahrať obrázky z počítača. Vždy kliknem, dá se to nahrát vlastně po jednom, ale takým způsobem, že kliknem, OK, to tu můžem zkusit takto. Tak a ono to nahralo a pýta se má, co mám nahrát. A může vybrat jiný obrazov, to tam nahrát. Tak ono se ma pýta, že už tam ten obrazov je, já ho chcem nahradit, to je v poriadku, dám vybrat další obrazov, tak zase kliknem a další. Dobre. Tak, mám tuto na ty ještě obrazky, tu jsem si vybral 3, kliknem na dokončit a můžem si to třeba zmenšit, nemám také velké, vidím, že tu mám ty prehrávací prvky, já to vypublikujem. Von, refreshnem se stránku, na kterou se dívá návštěvník a keď přijde na moju stránku, tak vlastně uvidí tu na ty obrázky, jak se postupně mení a můžem tu udělat svoje produkty, různé věci, těch obrázků je možné tam nahrávat hromada. Tak, pojďme ďalej. Po piaté, po šiesté. Čo mám vložit po šiesté? HTML kód, výborná funkcionalita. Představte si, že na své stránky chcete vložit, dajme tomu, čas nějaké jiné stránky cez iframe, alebo můžete vložit například video z YouTube, to znamená, že já tu skopírujem tu na tu adresu, skopírovat kód pro vložení do stránky a vložím to sem, OK, a vlastně ono mi to vloží iframe s tím videem. Prepnem se do nastavení, tak jak to vidí uživatelia, můžem prehrávat videa, které se nacházejí na